Namaste, welcome na našej prvej hodine, takže kľudne si daj trošku vody predtým, ako hodina začne. A keď máš yoga matku, tak si trošku pohodlne ľahni na yoga matku alebo na deku a pomaly si ľaháme celým našim chrbtom úplne dole až na zem. Tak. Vyrovnáme nožky úplne na zem, nech spadnú trošku dole. A začneme túto hodinu, ako som spomenula. Prvá hodina bude pekne a relaxačná, aby sme si trošku oddychli a pripravili sa na ďalší týždeň s trošku pohybmi. Takže hlavne by to bolo pohodlné. Ak je tu hocičo, čo sa momentálne tvojmu telu nepáči, kľudne môže byť aj vankúš, ale odporúčam radšej deku, aby to nebolo až také vysoké. Ak cítiš trošku tlak na hlavu zo zeme, tak otvoriť deku, aby tam bolo len trošku, len ten krk neveľmi vysoko dať pod hlavu, len aby to bolo trošku relaxačnejšie pod hlavou. A pekne sa, veľký nádych a výdych. A za pár minutiek tu strávime dýchaním, aby sme sa prvé trošku spojili s telom, aby sme trošku vypli mysel a sústredili sa na nádych a výdych. Takže ešte raz veľký nádych do brúška, cítiť ako brúško rastie a výdych, brúško spadne úplne dole. Tak. Chodidlá sú od seba asi tak ako naše bedrové kĺby a ruky sú na zemi neviem rozprávať po slovensky, s dlaňami otočenými nahor. Prsty na rukách a nohách celé ako keby zvedli a zrelaxovali. A nádych do brúška. Brúško rastie a výdych z brúška. Brúško klesá. Nádych nosom. Výdych ústami hlasno. A ešte raz. Nádych nosom. A výdych ústami hlasno. A my tu ostaneme takto ležať niekoľko minút, takže kľudne môžeš zavrieť oči, len počúvať môj hlas. Snažiť sa dýchať s nosom a postupne vydychovať s nosom tiež. Ústa sú jemne zavreté. Celá sánka s nasledujúcim výdychom zrelaxuje a uvoľní sa. Nasledujúci nádych budeme smerovať do svojich nôh, do chodidiel, do prstov na nohách. S výdychom zrelaxujeme celé naše chodidlá. Cítime naše päty, spodok chodidiel a vrch chodidiel. Možno si môžeme predstaviť všetky tie maličké kostičky a klbiky v prstoch, tie malé svaly spojené. A s nasledujúcim nádychom do chodidiel pošleme lásku a vďačnosť tým našim chodidlám. Za to, ako nás celý deň držia, ako
ako každý jeden krok nás privedie niekde tam, kde chceme. A s nasledujúcim výdychom dovolíme našim chodidlám teraz zrelaxovať. Všetkým tým malým svalom a kostiam. A s nasledujúcim nádychom cestujeme z chodidiel hore ku kolenám. Cez píšťalu a lítko do našej jablčnej jamky pod kolenom a kolená. A s nasledujúcim nádychom si predstavíme to koleno, ten klb v kolene, to jablčko, ako sa ohýbuje, ako také dvere, hore, dole, zatvára, otvára, pomáha kroku. Nadýchneme sa vďačnosťou do našich kolien, veľký nádych do kolien. S výdychom uvoľníme kolená až dole k chodidlám. Krásne. S nasledujúcim nádychom smerujeme od našich kolien hore po stehnách, cestujeme až do našich bedrových kĺbov. Veľký nádych do bedrových kĺbov, do stehien, veľkej stehennej kosti, nádych. Zadrž a s výdychom uvoľni všetky bedrové svaly, stehenné svaly, veľké bedrové kĺby. S nasledujúcim nádychom si môžeš predstaviť ten bedrový kĺb, ako nás spája našu spodnú časť tela s našou vrchnou časťou tela. Ako pomáha k tomu kroku, ako sprevádza pohyb celej nohy, ako dokáže sa otáčať, krúžiť. Veľký nádych do bedrových kĺbov. A s výdychom posielame vďačnosť a lásku. A môžeme cítiť, ako naše nohy sú celé uvoľnené. Ak cítiš niekde napätie, hociakej časti tvojich nôh, ľahučko sa nadýchni do tej časti a s výdychom uvoľni. Možno len trošku cítiť rozdiel medzi nohami a zvyškom nášho tela. Možno sa nohy teraz cítia veľmi ľahko alebo ťažko. Alebo sa cítia, ako keby lietali viac vo vzduchu. Alebo ako keby boli viac v zemi. Každý pocit je dobrý. My to nesúdime, len cítime rozdiel. S nasledujúcim nádychom sa nadýchneme do našich prstov na rukách. Od veľkého až po malíček. Každý jeden palec. Veľký nádych. S výdychom uvoľníme všetky naše prsty na rukách. Nádych do dlaní. Nádych do chrbta na ruke. A uvoľníme všetky tie malé kostičky a svaly na ruke. Ďalším nádychom si len trošku predstavíme, ako sa tieto kĺby pohybujú, ako nám naše ruky pomáhajú niečo chytiť, niečo zadržať, niečo napísať. S ďalším nádychom a výdychom im pošleme vďačnosť a lásku za všetko, čo robia pre nás. Ťukanie do počítača,
písanie na papier, ale taktiež dotyk a láska, ktorí dokážu naše dlane dať niekomu inému, alebo aj sami sebe. Nasledujúcim nádychom cestujeme z našich rúk a dlaní až do nášho lakťa. Veľký nádych do lakťa, s výdychom uvoľníme lakeť a celý spodok našich rúk od lakťa k dlaniam. Tiež ďalším nádychom si len predstavíme to spojenie, pohyb lakťa. Ako ten klop nám pomáha tomu, čo chceme, aby naše ruky robili. A s ďalším nádychom cestujeme od lakťa až do našich ramien, ku kľúčným kostiam a až k lopatkám. Veľký nádych do ramien a s výdychom uvoľniť celé ramena, lopatky a kľúčne kosti. A s ďalším nádychom si predstavíme ten klb ramenný. Ako sa ohýba, ako dokáže krúžiť 360 stupňov. Jediný klb v našom tele, ktorý to dokáže. Ako nám spája naše ruky s chrbticou. Ako nám pomáha riadiť všetko, čo chceme robiť s našimi rukami. S nádychom posielame lásku a vďačnosť do toho klbu. A s výdychom necháme a dovolíme uvoľniť celé naše ramená a ruky. A len cítime rozdiel v rukách a v nohách a zvyšku časti od nášho tela. Dýchame stále nosom, cítime pohyb nášho brucha, ako vzduch prináša kyslík dnu, ako výdych nechá oxid uhličitý ísť von. A s ďalším nádychom ideme k poslednému stavcu, nášmu chvostu a z chvostu našej bedrovej chrbtici cestujeme hore až do krku, až do mozgu, až do vrchu na našej hlave, do koruny. Výdych z koruny, nádych z vrchu na našej hlave. Cestujeme dole po našej chrbtici, klb po klbe až dole do našej bedrovej chrbtici, až do nášho chvosta. Vydychujeme von. A nádych do chrbtice. Výdych z chrbtice von. A necháme uvoľniť celý náš chrbát, celú chrbticu. Necháme uvoľniť náš mozog. S nádychom do mozgu. A s výdychom uvoľňujeme vnútro v našej hlave, spojené s našou chrbticou. V krku. Tiež si predstavíme všetky tie malé spojenia, nervové, kĺbové, svalové, ktoré sú v našej chrbtici. Naša nervová sústava, riadenie celého nášho tela. A pošleme tam veľkú lásku a vďačnosť s nádychom. A s výdychom dovolíme tejto sústave relaxovať a oddychnúť.
nasledujúcim nádychom do nášho brucha, do orgánov v našom bruchu dole, do našich čriev, žalúdka, všetky orgány v našom bruchu. S výdychom necháme všetky tie orgány zrelaxovať. S nádychom si predstavíme ten oheň v našom bruchu. Energiu. S výdychom necháme aj tú energiu si oddychnúť. Pošleme jej lásku a vďačnosť. S nádychom do pľúc a do srdca. Veľký nádych. Cítime, ako náš hrudník rastie. S výdychom necháme hrudník, pľúca, srdce oddychnúť a zrelaxovať. S ďalším nádychom si predstavíme, ako pľúca a srdce sú spojené. Ako srdce pumpuje krv do pľúc, pľúca pumpuje kyslík do srdca. A ako sa menia z oxidu na krv. Jeden bez druhého nedokážu žiť. S nádychom im pošleme lásku a vďačnosť. A s výdychom im dovolíme si oddychnúť. Nádych do nášho krku, do hltana, našich hlasiviek, žľazy v našom krku. A s výdychom zrelaxujeme náš hltan, naše hlasivky, krk. S nádychom si predstavíme, ako tie hlasivky môžu vyzerať. Ako hltan sa pohybuje hore a dole. A s výdychom mu dovolíme všetkým svalom na krku a hlasovkám a žľazám dovolíme oddychnúť. Pošleme im lásku a vďačnosť. Vďačnosť našim hlasivkám, že môžeme rozprávať, že môžeme spievať, že môžeme vypustiť krásne slova z našich úst, čím pohľadíme dušu iným a aj svoju. Ďalší nádych do našej čeľusti, zubov, tých kostí, jazyka a pier. S výdychom im dovolíme sa uvoľniť. Uvoľniť jazyk, uvoľniť pery, uvoľniť čeľustie. S ďalším nádychom si predstavíme, ako to funguje v našich ústach. Ako nám pomáhajú jesť potravu, pripraviť potravu pre žalúdok. Ako nám jazyk prináša všetky chute. A pošleme im vďačnosť a lásku za to, čo pre nás robia. S ďalším nádychom cestujeme do našich uší. Predstavíme si to spojenie našich vnútorných uší dovnútra, s našim nosom, s našimi očami. Všetky tie prepojenia vnútri. S výdychom im dovolíme si zrelaxovať. Zrelaxovať oči, zrelaxovať uši a nos. Tiež im pošleme veľkú vďačnosť a lásku
za to, čo môžeme počuť, za to, čo môžeme vidieť, čo môžeme cítiť, za smely a vône, hoci len kyslík, ktorý cestuje našim nosom dnu a dovolíme im zrelaxovať a nepracovať teraz, len oddychovať. S ďalším nadýchom do našich líc, do tých veľkých svalov v našich líciach, ktoré prinášajú úsmev a úsmev iným ľuďom na tvári. Veľký nádych a s výdychom posielame lásku a dovolíme im zrelaxovať. Ďalší nádych do nášho čela a do časti nad našim nosom, v strede nášho čela. Veľký nádych do nášho tretieho oka a s výdychom uvoľníme celé čelo a tretie oko, naša intuícia. Posielame radosť, šťastie, vďačnosť a lásku našej intuícii. Ale teraz jej dovolíme si oddychnúť. S ďalším nádychom cestujeme na pokožke. Cestujeme po pokožke od nášho čela, pod vlasami, dole ku krku. Celá pokožka pod našou vlasovou líniou. Vlasy. S výdychom necháme tú pokožku si oddychnúť. Dovolíme jej to. Ak tam je, ak cítiš niekde nejakú časť svojho tela, ktorá ešte nie je zrelaxovaná, tak sa len jemne nadýchni do tejto časti. Predstav si, ako tá časť funguje. A s výdychom jej dovoľ si oddychnúť. Môžeš cítiť, ako každá jedna bunka tvojho tela oddychuje, relaxuje a lieči sa. Keď oddychujeme, naše bunky sa liečia. A my im to len musíme dovoliť. Nechať im čas na to, aby mohli oddychovať. Môžeš cítiť, ako tvoj dých je pomalší. Ako skoro ani nepotrebuješ veľa kyslíku pre svoje telo, ktoré oddychuje. Môžeš cítiť, ako tvoje telo je veľmi ľahké. Skoro ako keby gravitácia Zeme pre nás nefungovala. Ako keby sme lietali na čarovnom koberci. Tejto fáze relaxácie a naše celé telo relaxuje. Čo robí naša myseľ? Naša myseľ dokáže relaxovať tiež? Alebo naša myseľ lieta
po okolí a rozmýšľa, hovorí, čo sa bude diať po tejto hodine, alebo čo sa dialo predtým, alebo nám hovorí, čo nám treba robiť. A miesto toho, aby sme boli teraz v tomto momente so svojím telom. Aby sme boli teraz tu. Veľmi jednoducho si môžeme predstaviť, ako naše myšlienky prichádzajú a odchádzajú. Prezlečieme naše myšlienky za balóny. Lebo každú myšlienku len vložíme, fúkneme do balónu. Ako vydychujeme, tak myšlienku vydychujeme dovnútra balónu. Balón zaviažeme. Silno, možno aj so šnúrkou, aby tá myšlienka neunikla. A ten balón necháme odfúknuť preč. A len pozorujeme, ako ten balón vzlieta, ako ten balón uniká preč. Ako už ďalej ho nevidíme. A naša myseľ je zase čistá. Ak príde iná myšlienka, tak aj tú inú myšlienku len fúkneme do balónu, zaviažeme a necháme vietor, aby ten balón odfúkol preč. Postupne si dáme hlboký nádych, jednu ruku, pravú ruku dáme na brucho a ľavú ruku dáme na srdce. S nádychom cítime, ako naše brucho rastie a pľúca. A s výdychom, ako naše pľúca klesajú a brucho. A ešte raz, s nádychom cítime, ako naše brucho rastie a pľúca. A s výdychom, ako naše pľúca idú dole a brucho. A len postupne začneme uvedomovať dotyk na našom tele. Začneme si uvedomovať svoje telo. Môžeme začať nejaký veľmi príjemný pohyb, možno s prstami na nohách, možno trošku pohyb s nohami. Hoci čo si naše telo žiada. S nasledujúcim nádychom prinesieme obe naše ruky. Postupne naše ruky vzlietajú hore k nebi, až úplne dozadu ponad našu hlavu dotýkajú sa zeme nad našou hlavou. S nádychom potlačíme naše päty preč od tela, prsty siahajú hore k nebu a s výdychom uvoľníme. Necháme ruky ležať nad hlavou. Nádych. Päty tiskajú preč od tela, prsty hore k nebi a s rukami sa snažíme dočiahnuť to jablko na strome. Brucho jemne pritlačíme k zemi. Nádych. A s výdychom uvoľníme nohy, uvoľníme ruky a cestujeme s našimi rukami, s dlaňami hore k nebi až dole postupne k nášmu telu. Na zem. Výdych uvoľníme. Jeden nádych a výdych. Vydýchneme všetko. S následujúcim nádychom potlačíme päty preč a ruky cestujú úplne hore ponad našu hlavu až hore na zem. Snažíme sa dostať jablko zo stromu. Brucho tiskame na zem, sa držíme. S výdychom prinesieme ruky dole a uvoľníme nohy. A ešte jedenkrát nádych, obe ruky, obe nohy tlačia od seba. Nádych, snažíme sa dočiahnuť to jablko, päty tlačia preč, prsty hore k nebi, nádych.
A s výdychom uvoľníme a prinesieme ruky úplne dole k nášmu telu. Krásne. Jeden nádych a výdych. A s nasledujúcim nádychom len práva ruka a práva noha. Nádych, pravá ruka cestuje hore až ponad našu hlavu a pravá päta tlačí preč od nášho tela, prsty hore a naťahujeme celú pravú stranu nášho tela. Nádych a s výdychom uvoľníme a priložíme naspäť, cestujeme s rukou až dole k nášmu telu. A jeden nádych a výdych ľahu. Možno tu je rozdiel medzi pravou a ľavou stranou, a možno nie. S nádychom pravá ruka cestuje úplne hore až ponad našu hlavu a ľavá päta tlačí od nášho tela, prsty na nohách hore a snažíme sa dotknúť s prstami na rukách toho jablka na strome. Brucho tlačí dole. I nádych a s výdychom uvoľníme celú ľavú stranu nášho tela tiež a priložíme ruku dole na zem vedľa nášho bedrového kĺbu. S nádychom pravá ruka, ale teraz ľavá päta, takže robíme ten kríž priečne v našom tele. Ľavá päta a pravá ruka tlačí brucho stlačíme dole. Môžeme cítiť ten kros v našom bruchu, nádych. A s výdychom uvoľníme a prinesieme pravú ruku zase úplne dole vedľa nášho tela. Jeden nádych a výdych. A s ďalším nádychom ľavá ruka cestuje úplne hore ponad našu hlavu a pravá päta tlačí preč od nášho tela, prsty hore. S prstami na rukách skoro vieme zachytiť toho jablka v bruchu, cítime prekríženie. Nádych. A s výdychom uvoľníme úplne dole ruku vedľa nášho tela. Krásne. Jeden nádych a výdych. A s výdychom uvoľníme ramená. S nasledujúcim nádychom veľmi jemne prinesieme naše chodidlá a trošku spojíme naše kolená a chodidlá len trošku smerujú od seba. Takže chodidlá sú ako keby na bokoch našej jogamatky. Ako keby sme spravili taký trojuholník. Kolená sú spojené a chodidlá sú trošku odpojené. Uvoľnenie napätia v našom bedrovom chrbte. Ale nádych do našho bedrového chrbta, výdych. A pripravíme sa trošku pohyb s našimi nohami. Takže teraz ľavá noha príde zase naspäť dole na zem, úplne dole na zem na jogamatku, vystretá noha a pravá noha sa jemne pokrčí a príde bližšie k nášmu telu. A len jemne chytíme naše koleno alebo našu píšťalu a len trošku pritlačíme naše pravú nohu na pravú stranu nášho brucha. Snažíme sa tu uvoľniť ramená, uvoľniť krk, uvoľniť hlavu na zemi, keď to je možné. Ak to nie je možné a naša nožka je trošku ďaleko, kľudne môžeme položiť trošku vyšší vankúš pod hlavu, aby sme mali pocit relaxácie pod našou hlavou. Znázorním to ne? Ak chceme trošku zvýšiť náš krk a hlavu, tak len trošku pomôžeme s vankúšom a len pekne objímeme pravú stranu našej nohy, našu píšťalu a pritlačiame si to k nášmu bruchu. A veľký nádych a výdych do brucha. Ideme intenzívne dýchanie do brucha. Môžeme sa pozrieť na naše brucho a cítime, ako brucho rastie hore a dole. Nádych a výdych. Brucho rastie hore a dole. Hore a dole. Uvoľníme ramena. Môžeme ostať tu. Alebo keby sme chceli vyskúšať, môžeme trošku robiť nejaké kolečka s chodidlom do jednej strany, s chodidlom do druhej strany.
len trošku zobudzame zvyšok nášho tela, zobudzame naše chodidlá po takej krásnej relaxácii, ako je všetko oddychnuté. Musíme trošku aj všetko zobudiť. Dýchame do brúška, nádych a výdych. Maserujeme teraz orgány v našom bruchu. Pomáhame nášmu metabolizmu, aby pracoval rýchlejšie. Takisto sa to volá uvoľnenie vetra. Možno nám to privolá nejaký prdík alebo niečo. To všetko znamená, že len uvoľňujeme zlú energiu. Uvoľňujeme všetko, čo nám už neslúži a čo nepotrebujeme. Necháme to odísť s úsmevom na tvári. Výdych, uvoľníme ramena a nasledujúci výdych, takže nadýchneme a vydýchneme, sa snažíme pritlačiť koleno k nášmu čelu alebo k nosu. Nemusíme sa dotknúť, ale koľko nám to dovolí, snažíme sa priblížiť blízko naše koleno k našej hlave a dýchame do brúška. Nádych do brúška a výdych. Nádych do brúška a výdych. Trošku silnejšia masáž nášmu brúšku. Môžeme sa aj pozrieť na brúško, ako sa jedna strana brucha hýbe hore a dole. Naša ľavá noha je pekne uvoľnená. Jeden veľký nádych. A s výdychom uvoľníme ramena, uvoľníme hornú časť nášho tela a uvoľníme tiež nohu, pravú nohu, pravé chodidlo položíme na zem, až dovolíme nášmu chodidlu sklznúť úplne dole vedľa ľavého chodidla. A dáme si jeden veľký nádych a výdych tu. Možno môžeme cítiť rozdiel medzi ľavou a pravou nohou, ľavou a pravou stranou brucha. Možno nie. My nič nesúdime, len pozorujeme. S ďalším nádychom pokrčíme koleno na našej ľavej nohe a priblížime chodidlo bližšie k nášmu telu. A keď sme pripravení, s ďalším nádychom pomaly približujeme ľavú nohu bližšie k nášmu telu, až pokiaľ môžeme chytiť naše koleno alebo píšťalu trošku pod kolenom. Snažíme sa byť jemný na koleno, nerobiť veľký tlak na koleno, len trošku pod kolenom, keď nám to telo dovolí. A pritlačíme našu ľavú nohu na ľavú stranu nášho brúška. A ideme na intenzívne dýchanie. Veľký nádych a výdych do brúška. Cítime, ako naše brúško rastie a klesá s nádychom a výdychom. Ako dávame masáž na druhej strane nášho tela. Masírujeme orgány na ľavej strane v našom brúšku. A veľké dýchanie a nádych a výdych. Uvoľníme ramena, uvoľníme chrbát. A môžeme začať nejaké kruhy s našim chodidlom. Zobúdzať tie svaly a kĺby na našom chodidlu, možno otvoriť prsty na chodidla do jednej strany, do druhej strany. A len cítime, ako sa postupne zobúdza naše chodidlo a naše telo. Jeden výdych, uvoľníme ramena, uvoľníme chrbátik a nasledujúci výdych pritiahneme hlavu bližšie ku kolene. Snažíme sa spojiť hlavu s kolenom a dýchame do brúška. Veľký nádych a výdych. Nádych a výdych do brúška. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Cítime, ako si dávame masáž. Wind relief. Uvoľníme všetko, čo nám už neslúži. Nádych a výdych. Jeden veľký nádych. A s výdychom uvoľníme vrchnú časť chrbta, uvoľníme hlavu a uvoľníme pravú nohu. Pravé chodidlo sa dotkne zeme a jemne cestuje dole po yoga matke až úplne na zem. Krásne. A jeden veľký nádych a výdych. Zase pokrčíme obidve chodidlá a priložíme nožky bližšie k nášmu telu, aby sa chodidlá boli bližšie. A keď sme pripravení, s nádychom pritiahneme obidve naše kolena bližšie k nášmu telu a dáme si pekné objatie, objímeme si naše obidve kolena. Možno si držíme naše píšťaly
A kolena sú trošku otvorené na bokoch, môžeme kľudne otvoriť kolena na boky a otvoríme tým pádom aj naše bedrové kosti, alebo môžeme mať naše kolena spojené a zase tlačiť trošku jemňučko na brúško. A dýchame, nádych a výdych. S výdychom uvoľníme ramena, uvoľníme chrbticu. A môžeme ostať tu, ak toto je príjemné, lebo môžeme začať veľmi jemnučké kolísanie. Len možno centimeter, 2 zo strany na stranu. Jemnučké kolísanie zo strany na stranu. A začneme s jemný pohyb s obidvama chodidlami. Krúženie do jednej strany a krúženie do druhej strany. A ten jemný pohyb zo strany na stranu. A možno môžeme cítiť, ako si pekne uvoľňujeme našu chrbticu a ako si vlastne dávame masáž. Masáž našej chrbtice, masáž našim svalom s našimi vlastnými kostiami, masáž našej bedrovej chrbtice. A keď je to príjemné, kľudne môžeme pridať trošku viacej, možno 3-4 cm do jednej strany. A možno 3-4 cm do druhej strany. Ale kľudne môžeme ostať aj s otvorenými kolenami a len jemne sa hýbať zo strany na stranu. Hoci čo je príjemné nášmu telu, kde môžeme cítiť relaxáciu, kde môžeme cítiť jemnú masáž na našich svaloch. Môžeme pridať krúženie s chodidlami. Nádych a výdych. Teraz jemne priložíme ľavé chodidlo na zem a pravé chodidlo ide na naše stehno. Ľavá ruka sa dotkne nášho bedrového kĺbu z vrchu a pravá ruka veľmi jemne potlačí naše práve koleno vonku, ako keby sme ho tlačili dole do strany. Uvoľníme ramená, uvoľníme bedrovú chrbticu, uvoľníme brúško a ostaneme tu len zo pár nádychov a výdychov. Otvoríme bedrový kĺb, dávame trošku stretching našim najväčším svalom na našom tele, to sú naše sedacie svaly. Veľký nádych a výdych. Kľudne môžeme ostať tu, kde sme, alebo môžeme priniesť naše ľavé chodidlo na prsty a z prstov len trošku jemnejšie prinášame chodidlo centimetr po centimetr bližšie k nášmu telu. Stále veľmi jemne tlačíme práve koleno v stehne, nedržíme koleno za vrch, ale na boku. Veľmi jemne tlačíme do strany. A dýchame, nádych a výdych, môžeme ostať tu. A môžeme kľudne priniesť aj ľavú nôžku, ak nám to telo dovolí, bližšie k nášmu telu a možno sa dotknúť pod kolenom, spojiť ručky pod kolenom. A veľký nádych a výdych. Uvoľnenie. A jemnúčko prinesieme ľavé chodidlo dole na zem a aj pravé chodidlo dole na zem. Keď sme pripravení a cítime celé pravé chodidlo uzemnené, ľavé chodidlo sa vstlíči a príde na naše pravé stehno. Pravá ruka sa dotýka nášho bedrového kĺbu z vrchu a ľavá ruka začne veľmi jemnúčko tlačiť naše stehno a koleno ako keby dole, ako keby preč od nášho brúška. Otvoríme náš bedrový kĺb a dýchame, stretching, uvoľnenie, otvorenie. Dýchame do brúška, s nosom nádych. Môžeme vydýchuť s ústami alebo s nosom, čo si naše telo žiada. Nádych a môžeme ostať tu, alebo môžeme naše pravé chodidlo začať trošku postupne prinášať na naše prsty na chodidle. A z prstov na chodidle môžeme ostať na prstoch, kľudne. Môžeme takisto použiť vankúš pod chodidlom,
ak nám to zvýši trošku chodidlo bez toho, aby sme používali svaly, len niečo položiť vyššie pod chodidlo, nejaký vankúš, ktoré nám trošku zvýši chodidlo a urobí nám túto pózu lepšie. Môžeme ostať tu, alebo môžeme skúsiť priniesť naše pravú nohu, pravé stehno bližšie k nášmu vrchnej časti tela, a keď nám to telo dovolí, môžeme sa skúsiť spojiť s našimi rukami pod kolenom. A veľký nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Krásne. A veľmi jemnučko uvoľníme ručky spod kolena, uvoľníme nožku a uvoľníme práve chodidlo tiež, aby sa dotklo našej zeme. Krásne. Teraz otvoríme ruky do upaženia. Takže naše ramená sú otvorené. Dlane môžu smerovať nahor alebo nadol, čo nám je príjemnejšie. Moje budú smerovať nadol. A pravá nožka sa vystrie úplne dole až na zem. Ľavá nožka je uzemnená. A teraz posunieme naše kĺby len asi 2 cm doľava, ako keby sme si ľahali na pravú stranu. Ale naše ľavé kolienko začne sa trošku rotovať, zohnená nožka, a rotujeme doprava. Kľudne môžeme použiť vankúš, aj viacej vankúšov, pod našim ľavým kolenom, ktoré sa zrotovalo doprava. Ramená sú pekne otvorené a pozeráme hore na lúster alebo na nebo, alebo veľmi jemnučko, keď necítime žiadnu bolesť v krku pri týmto pohybe, sa pozrieme na našu ľavú ruku. Môžeme ostať tu, alebo môžeme našou pravá dlaň sa dotkne nášho ľavého kolena a možno veľmi jemnučko len dáme trošku záťaž na našu ľavú nohu, aby nám trošku otvorila veľký stretching pre našu chrbticu. Pozeráme sa na ľavú ruku a ľavé koleno smeruje doprava a dýchame. Nádych do brúška a výdych. Ako je dýchanie? Ako sa dýcha tu? Môžeme cítiť, že si vlastne masírujeme orgány v našom bruchu len s dýchom tiež. Veľký stretching pre našu chrbticu. Uvoľnenie bedrovej chrbtice. Ale aj krčnej, ale aj a jeden veľký nádych. A s výdychom uvoľníme ľavú nožku a necháme, aby naspäť prišla do stredu. Až prídeme do stredu, ručky prídu na stranu vedľa našich bedrových kĺbov, zohneme pravú nohu a vyrovnáme chrbticu, aby sme zase boli v jednej línii našej chrbtici, aby neišla do boku. Vyrovnáme ľavú nožku úplne až na zem. A teraz otvoríme ručky zase na stranu a naše bedrové kĺby sa posunú zo pár centimetrov doprava. Takže si ľahneme veľmi trošku, ako keby sme si išli ľahnúť na ľavú stranu, ale naše zohnuté pravá noha začne smerovať doľava. Ľavá ruka chytí naše pravé koleno a hlava sa pozrie na našu pravú ruku. Nádych a s výdychom necháme našu pravú nohu spadnúť doľava. Tiež môžeme len preložiť vankúš na druhú stranu, aby nám kolienko pekne oddychlo, spadlo na vankúš, keď sme ďaleko od zeme, alebo len necháme, kde nám telo dovolí. Kde nás telo pustilo dneska, kde cítime ten trošku stretching v našej chrbtici a dýchame.
Nádych do brúška a s výdychom uvoľníme našu chrbticu, uvoľníme kolby, bedrové kolby a bedrovú chrbticu. Uvoľníme krčnú chrbticu. A hoci sme v nejakej póze, hoci sme v nejakom stretchingu, naše telo si pamätá, ako sme sa cítili na začiatku v relaxácii. Keď sa len nadýchneme a s výdychom sa dostávame späť do tej istej relaxačnej pózy. Krásne. Jeden nádych. A s výdychom uvoľníme našu ručku, ľavú ručku, pravá noha cestuje späť, ľavá noha sa pokrčí, ľavé chodidlo sa uzemní a chrbtica zase sa vyrovná. Naše bedrové kĺby sa naspäť vyrovnajú s našou chrbticou a pokrčíme obe nožky, objímeme naše nožky a trošku sa porolujeme zo strany na stranu, zase si dáme tú peknú masáž našim svalom, masírujeme svaly s našimi kostiami a uvoľňujeme ramená, uvoľňujeme všetku jednu časť v našom tele. Nádych a výdych. A keď sme pripravení, veľmi jemne sa zrotujeme úplne na stranu. Proste ľahneme na ľavú stranu nášho tela. Až si ľahneme na tú ľavú stranu nášho tela, nožky sú pokrčené, máme vankúš pod hlavou. Zavrieme očka a nadýchneme sa do srdiečka, nádych do srdca. A výdych zo srdca, posielame lásku a vďačnosť do každej jednej našej bunke v našom tele. Môžeme cítiť vďačnosť z našich kĺbov, vďačnosť z našich svalov, vďačnosť našej mysle, našej duše za ten čas, ktorý sme si dali len pre seba. Zavrieme očka a užijeme si ešte zo pár chvíľok v tomto krásnom momente sami so sebou. A keď sme pripravení, priložíme pravú ruku na zem a veľmi jemne odtlačíme svoje telo z boku nahor. Priložíme ľavú ruku a tlačíme naše telo, až pokiaľ prídeme úplne do sedu. A v sede si preložíme nožky alebo hociaký set. Obľúbený set môžu byť nožky preložené v tureckom sede, môžu byť nožky dopredu, môžeme si sadnúť na vankúši, keď máme blízko. Hlavne niečo, aby sme sa veľa nehýbali a snažili sa mať očka zavreté len trošku dlhšie, aby sme si ten vnútorný kľud uchovali o trošku dlhšie. Ručky položíme na kolienka alebo na stehná. Brúško jemne stlačíme dovnútra a náš chvost našej chrbtice smeruje dole na zem. Takže vlastne s brúškom pomôžeme nášmu chvostu, aby bolo zosilnené. Zrelaxujeme ramena, otvoríme kľúčne kosti a zadná časť nášho krku predĺžuje našu chrbticu až do hlavy, úplne až do vrcholu na našej hlavy. Takže cítime tú líniu v našej chrbtici, ako keby bola línia, čiara v našej chrbtici. Prepojenie zeme s nebom. Prepojenie zeme s vesmírom. Prepojenie zeme so vzduchom. A nadýchneme sa zo zeme a vydýchneme do zeme.
Nadýchneme sa zo zeme, z nášho chvosta a cestujeme hore po našej chrbtici a vydýchneme z vrchu našej hlavy do neba, do vesmíru. Nadýchneme sa z vesmíru, z vrchu našej hlavy a cestujeme po našej chrbtici úplne až dole do zeme. A nadýchneme ešte raz zo zeme, z nášho chvosta. Energia zeme. Cestujeme po chrbtici úplne až hore do vrcholu našej hlavy. Vydychujeme do vesmíru. A nadýchujeme z vesmíru, z vrcholu našej hlavy. A cestujeme po našej chrbtici dole až do chvosta. Vydýchujeme do zeme. A uvoľníme. Možno môžeme cítiť tú energiu, ktorá sa pohybuje hore a dole po našej chrbtici. To spojenie, ktoré prechádza cez naše telo. A veľmi jemne priložíme ručky pred naše telo. Spojíme naše dlane a spojíme naše prsty. A keď sme pripravení, môžeme cítiť tiež energiu, ktorá prúdi cez naše dlane. Ako môžeme vybudovať teplo z tej energie. Keď začneme len pohybovať našimi dlaňmi. Hore, dole, hore, dole. Rýchlosťou, aby sme vybudovali to teplo medzi našimi dlaňami. A pokiaľ šúchame, až kým cítime dostatok tepla a energie medzi tými dlaňami. A keď cítime dosť, nadýchneme sa s očami cez oči do tela. Takže priložíme dlane k očiam a veľký nádych. A teplo cez oči ide do každej jednej bunky v našom tele. Začneme veľmi jemne si dávať masáž nášmu čelu. A čas veľmi jemná masáž na našej tvári, možno nejaké kruhy okolo očí, možno nejaká masáž našej čeluste, dotknúť sa našej brady, dotknúť sa nosa, jemné kruhy okolo pier a nádych a výdych. A postupne, keď sme pripravení, začneme jemnúčko otvárať oči. A pridáme úsmev na tvári, veľký úsmev a vďačnosť. A ja ďakujem krásne za tvoje praktizovanie so mnou a posielam ťa po tejto hodine s milujúcimi myšlienkami, s milujúcimi slovami a s milujúcim srdcom. Namaste. Ďakujem, mami. Prajem ti krásny deň. Ľúbim ťa.